Nie? Ja súhlasím. Víš čo? Podľa mňa je tu dosť teplo. Lukáš. Je tu viac teplo, ako by malo, podľa mňa. Musíš škrápkať po chrbte. Vlado, môžem ti vťahovať vajcia do papule. Nemôžeš. Nie. Dušan, Tak som ti v pondelok vťahoval. Príjmať, to bol pondelíčka, streda. nedraží! Vieš, ako som ti pekne sa hral s predkoškou a... To bol pondelíčka, streda. Zajebať si treba. Mišo, koľko som si priložil? Už to ide. Wow, už zapáhej. No, ideme sa zajtra. Nerob! Tak skrinul si kokos. Víš mi to vypovedal? Ty sa vyjebal. Počúvaj, ja? Nie. Ty si to ukáž ten paprček! Ja som to vypol, ty píšeš nevela. Ty píša, nedaj ti tam dám! Ty sa drží, oj, kurva! Počúvaj, to vypol, Ja sa neviem, ja som